Čau ľudia, dneska je u nové videa a počkajte ľudia, nezabudnite odber, like, zváček, aby ste žiadne video prišli a my poďme na video. To je tretia séria našej 100 dní Minecraft hardcoreu. Ak si všimli, tak som trošku hral za kamerou, je to vidno, som dostával dom a ja som záhradu postavil, ako farmu menšiu. A inak dosiahli sme 30 odberateľov, je to tam kamo. Už sme, strašne vám ďakujem, už sme naš cieľ dať 50 odberateľov. 50. Takže prosím vás, dajme to, lebo 50 odberateľov nie je však moc veľa. Tak, poďme na to. No, ak si mi, tak som trošku tu už začal stavať našu farmičku, tak trošku ešte. Tak. Dobre, no a plánujem, teraz ak si mi, tak som v minulom videu dom ešte nedostával, ale už som ho dostával, čo je výborné. Mám už, akože sa mi niečo celkom ničí veci. A v tejto sérii máme 3 cieľe. Za prvé získať full netherite armor, za druhé zabiť ender draka, a za tretie nájsť si krásne nejako čas na bývanie, proste aby sme mali kde bývať. Čože akože máme, ale nemáme to ešte úplne, že úplne že celé. Akože máme dom postavený, takže ešte sme to nesplnili, musím taký pekný dom, perfektný, velikánsky. Plánoval som postaviť hrad, čo bolo až také ťažké, lebo ja hrady furt stávam, keby ste ma videli. Moji kamaráti vám uznajú, že ja furt stávam domy, či hrady, furt, neustále. A to že furt, nechápem prečo, ale proste stávam to tak. Ináč, včera mal vyjsť video, že plním questy, aby som získal legendárny Star Drop Brawl Stars. To video vyšlo dvakrát dokonca a poviem aj prečo, pretože ja som ho vydal a som zistil, že to video je copyright pesnička, pretože tam bol copyright. A som to už potom zistil a mi proste YouTube to video bloklo, proste zmazalo. Takže prečo to bloklo? Potom si všimol, že to potom išiel e-mail, že to video mal copyright. Takže výborne. Tak som to video natočil, neviem, dal som minút muziku, vieš ako pozadí, dal som na video, na YouTube, zase to mal copyright, ja som to vykažil. Raz vydal 3 videá za týždeň, to je môj taký plán, že proste každé 2 dní jedno video. Chcel som aj každý deň jedno video, ale to je moc náročné. Ja som sa toto pokúšal, ale to som ja som sa pokúšal cez prázdniny chrypkové, som sa pokúšal každý deň vydávať minimálne jedno video každý deň a sa nepodarilo a vydám video, že prečo sa nepodarilo. Začal len zostrihať, ale ja som proste sa stala taká vec a to vám poviem. Tú vec, ktorá sa mi stala, to som povedal aj v minulej sérii, ale poviem to radšej potom aj v inom videu, lebo teraz nechcem to moc preberať. No a moje plány je proste, teraz sa proste hlavne starať proste, vieš, ako takto získavať nejaké veci. Potom budeme musieť získať už diamanty. Plánoval som to tako vytriediť celé. Mám taký nápad, že som proste urobil velikánske proste časť dole niekde a tam bolo, že kopu častiek, tam bolo velikánska časť, čo ma napadlo, niekde tu proste, ja inak toto neviem, koľko ide vôbec v tej sérii, aspoň mám toto, to je výborné. Nevyrastlo. Goldy mám tu, presne 8, káme tu že pekne vystačilo. Mám už 5 gold apple, ty kokso, to je dosť. Som si cobblestone, toho nemám až tak moc veľa. Mám sa nekam vypiecť. A teraz čo? Idem dole si kopať. Kámo, to budem dosť dlho kopať, to je strašne, to budem dosť dlho. Budem aspoň takto vysoké. Takto by som to vysoké.
tak to by to malo strašne dlhé. To je taký plán, budem akože hrať aj offline, ale budem to točiť video hlavne. No a čo vidieť, ako si robiť všetko. Kam, to bude dosť dlho trvať, keď všetko robím. To bude dosť dlho trvať, ale tak teraz to necháme tak. Hoď, dober to. Tak. Výborne. Dokola čo tu robíme takto. Tu som ja teraz strieľam video a teraz som zistil, že neprestalo točiť video o to, že vidíte, proste to video išlo ďalej, ale tu proste tam stránku sekla, tá obrazovka sa proste sekla a proste mi to proste netočilo ďalej. Teraz sa moc ospravedlňujem, teraz som to všimol, takže ak sa to páčilo, za mnou odber like, čakám, že čaute.